Toto je naša krásavica jediná v Európe, peletová pec s rohovým sklom. A ak sa mýlim, ľudia, napíšte do komentárov, ja rád prídem na to, že existuje aj iná rohová pec, peletová. Prevedenie krásne, rohové sklo. Jedno, ktoré je v princípe dizajnové. Tu máme ukrytý kľúčik. V princípe tu máme šuflíček, pokiaľ ideme vyniesť popolček. Áno, tu máme otvárač na dvere, pokiaľ ideme povysávať komoru peletovú. Vidíme pekne keramický zapalovač, automatické čistenie, čiže to sa nám otočí o 360 stupňov. Tadiaľ to nám padajú peletky. Krásny pohľad. Ako tvrdím, dajte do komentu. Ja rád spoznám rohovú peletovú pec, ktorá existuje na trhu. Display. Takže takto. Aby nás to nerušilo nejaké svetielko, hej. Zásobník, v tomto prípade 24, to je to menšie prevedenie. Pokiaľ by ste chceli väčšie, 40 kg zásobník. Výdrž minimálne 3 dní. Ako v normálnom štandardnom dome, sa nebavíme o tom, že máte diery v dome ako v Emmental, tak vám to vydrží normálne 3 dní, ako vážne.